Verím, že moje odpovede na otázky ťa bavia a dávajú ti to, čo hľadáš. Dávajú ti tie odpovede, ktoré ti možno už dlhšie vrtali v tvojej hlave. Chcem ti teraz predstaviť prvý princíp, ktorý potrebuješ pochopiť hneď teraz. Je niekoľko princípov, ktoré potrebuješ pochopiť hneď teraz a dnes sa chcem s tebou podeliť o prvý princíp, vďaka ktorému pochopíš veľa vecí. Opäť ti chcem dať odpoveď na myšlienku alebo otázku, ktorú počúvam v mojich koučovacích rozhovoroch. A kde klienti hľadajú odpovede, že prečo si ja šťastie nezaslúžim? Ja si šťastie nezaslúžim. Majú takéto negatívne presvedčenie, možno ho máš i ty, že ja si svoje šťastie nezaslúžim. Ja nemôžem byť šťastná. Ver tomu, že sa mýliš, pretože ty si svoje šťastie zaslúžiš hneď a teraz. Poďme sa teda pozrieť na prvý princíp, ktorý potrebuješ pochopiť hneď teraz, a to je, že skutočné šťastie si naozaj zaslúžiš. Pretože nejaké to hľadanie k šťastiu nám naozajstné šťastie neprinesie. Veľakrát počúvam, veď ja hľadám to svoje šťastie. Ja ho naozaj úpenlivo hľadám a už som prešla aj to, aj tamto, už som bola aj sa naučiť cvičiť, aj sa zdravo stravujem, aj mám, všetci hovoria, že šťastnú rodinu, ale ja to šťastie necítim. Ja mám pocit, že to šťastie ku mne neprichádza, pretože si ho nezaslúžim. A takisto nepomáha zmýšľanie typu dobre sa uč, vyštuduj, dobre sa vydaj, maj aspoň 3 deti, alebo nájdi si dobré zamestnanie a potom na dôchodku si to užiješ. Ak ovšem dožiješ, že? A všetko bude dobré. Ako sa ti toto počúva? Ako by sa ti toto počúvalo, keby ti niekto radil takýmto spôsobom? Dobre sa uč, dobre sa vydaj, dobre nájdi si dobrú prácu. Potom na dôchodku niekedy za XY rokov, za 50 rokov alebo za 30 rokov, potom, keď sa ovšem dožiješ, tak to už bude úplne všetko dobré. Už ťa nebude nič trápiť, už to bude úplne všetko dokonalé. Ako ti toto znie? Je toto tá tvoja predstava o šťastí? Alebo aká je vôbec tvoja predstava o šťastí? Skúsi teraz možno na 5 minút stopnúť toto video a skús popremýšľať v tejto chvíli, že aká je v podstate tvoja predstava o šťastí. Ja predpokladám, že takáto predstava, ako som ti teraz pred pár sekundami povedala, predpokladám, že toto nie je tvoja predstava o šťastí. Ale keď budeš na druhej strane k sebe úprimná, tak je to pravdepodobne to, alebo do veľkej miery to, čo si počúvala, keď si bola malým dieťaťom. Veľmi často sa stretávam s pocitom u ľudí, že si šťastie alebo svoj úspech vôbec nezaslúžia. Ešte k tomu dodajú často vetu, ale mne to nie je súdené a podobne. Ak chceš preto niečo konkrétne začať robiť, tak si naozaj šťastie zaslúžiš. Pretože to, keď ty vyriekneš vetu, že si šťastie nezaslúžiš, tak to je len tvoje obmedzujúce presvedčenie. To je len tvoje obmedzujúce presvedčenie, nie je to fakt. Pretože ty si skutočne šťastie zaslúžiš. Môžeš v tejto chvíli sama sebe aj nahlas vykriknúť, ja si to šťastie zaslúžim. Pretože toto a mnoho iných presvedčení sa k tebe dostáva z toho, čo si kedysi počula od tvojich učiteľov na základnej škole, od tvojich rodičov, keď si bola ešte malinka, od tvojich kamarátok, ktoré ti možno chceli dobre poradiť, avšak výsledok bol trošku iný. Často nám bolo povedané,
Keď na niečo nemáš, tak si to ani nezaslúžiš. To je blbosť. To je úplná blbosť. Pretože pocit, že si nezaslúžiš byť šťastná, sa ti potom mohol potvrdiť aj viackrát v tvojom živote, nielen raz. Keď sa ti nejaké veci nepodarili v živote a určite sa ti toho nepodarilo veľa. Hovorím z vlastných skúseností. Napríklad, keď si sa nedostala na vysnívanú školu. Alebo keď sa ti rozpadlo možno prvé manželstvo alebo prvý vzťah, kde si mala úplne vysnívaného partnera. Možno si potvrdila v takýchto situáciách, opakovane v takýchto situáciách pocit, že si naozaj to šťastie vlastne nezaslúžiš. Ale jedno je isté, opäť ti hovorím, že toto je totálna blbosť. Úplne negatívne a obmedzujúce presvedčenie, že šťastie si nezaslúžiš. To je blbosť. Ak si chceš blokovať pocit šťastia, radosti alebo lásky, tak je to tvoja vec. Stačí, keď si budeš znova a stále do kolečka hovoriť, nie je mi to súdené, alebo ja na to nemám, alebo ja už som predsa na to stará. Takéto výhovorky počúvam na coachingoch skoro denne. Takéto výhovorky ti ale pocit šťastia neprinesú. Teraz v tejto chvíli ti chcem povedať, že všetky obmedzujúce presvedčenia sa dajú zmeniť. A mnohé sa dajú zmeniť a mnohé možno aj ty potrebuješ zmeniť okamžite. A už v tejto chvíli si povedz, a toto bude taký prvý krok k tvojej zmene, áno, ja si šťastie zaslúžim. Ja keď sa teším, tak kričím od radosti a možno ti dám aj taký malý tip alebo návod, keď som sama alebo len s najmenším dieťaťom doma a nik ma nepočuje, tak si veľakrát zakričím od radosti. Som šťastná, som veselá, ja na to mám. Proste pozitívne myšlienky, ktoré ma samú posúvajú ďalej a dajú mi hneď, volajú mi úplne, cítim to až v žilách, taký pocit šťastia a dobrej energie. Preto si aj ty v tejto chvíli povedz, wow, ja si vlastne toto svoje šťastie zaslúžim. Možno ti to v tejto chvíli znie nejako divne. Možno si povieš, že ťa to až tak nepresvedčilo. Ale to je úplne v poriadku. Pretože tento taký jemný pocit nekomfortu pominie, ako náhle si to budeš predstavovať a hovoriť každý deň. Bližšie sa k tomu ešte dostaneme v ďalších videách. Teraz len chcem, aby si spravila ten prvý krok a viackrát denne si uvedomovala, ja si svoje šťastie zaslúžim. Aby si sa nenegovala samu seba, aby si nevytvárala tie choré, nezdravé a zlé presvedčenia, obmedzujúce presvedčenia, že ty si šťastie nezaslúžiš. Pokiaľ si povieš takéto obmedzujúce presvedčenia a pokiaľ ti to preblesne počas dňa hlavou, polož si otázku, prečo by som si aj ja nezaslúžila svoje šťastie? A hľadaj odpovede. Ak sa ti páčili tieto slová a toto video, opäť sa poteším lajko a aby ti nič neuniklo, aby ti neunikli ďalšie videá, tak si klikni už teraz na odber. A ja sa opäť na budúce na teba veľmi teším.